Zdarec ľudí, zdraví vás Kvista 70 a môj veľmi dobrý kamarát Samo 1 SVK, pozdrav. Čaute ľudia! A teraz sa tejto hre volám tak Univaga, dobre. A točíme hru Tanky Online. A teraz to bude zábavka, lebo dám dole Huntera. Jihi. Lebo ty si stále na tom serveri. Hej. Skočíme. Jupa. Vidíte to tlačení, tu všetci sa trvajú na mňa iba. Aspoň, že tak sme sa trafili. A zabijeme tohoto vikinga, ktorý má už tu 4000 rokov. Takže tu nikto nezavádza v ceste. Nie. Ideme si skočiť zas. A sme v tabulke tretí. A ja som štvrtý. Máme 9 kg a 10 razy sme zhebli, takže... Ja som zhebol 11 krát. Nie, ja som zhebol iba 11 razy. A videli ste ten krásny kill? Zabil som ho vo výške, nie som fakt cheater. Len to tak vypadá, ale fakt ja nie som cheater. Ak by ste ma niekto upozornili, že cheatujem, tak nie som cheater. Takže opa. Videli ste ten laser? Videli ste ten laser? Ako to dokázal? A napríklad takéto hry, ako je Battlefield, Play Free, to budeme iba chvíľku točiť. Tanky Online tiež chvíľku. Lebo nerád by som bol, keby niekto húka, že točím internetové hry, že prečo si to nestiahnem a tak. No, takže mohli by sme už asi aj končiť. Som už dokončil. A budem rád, keď dáte odber. Ja som nechcel nič povedať, ale mne to skončilo. Ak sa vám to neopáči, tak je tam aj dislike. Takže čaute.